Tadiaľ to išla železnica cez ten most. Áno. A teraz ideme po železnici stále. No, normálne tu boli koľaje a chodil tu vláčik veľkého kopca. Že nejdeme do veľkého kopca. Vpredu si daj na väčšie koleska. Prečo sa ti zle ide? Tam nejde asi. Treba pošteľovať. No, budeš teraz ťažko ťahať. No ťažko ti to bude. Ťažšie ako ti išlo doteraz. Ale nebudeš tak stať na mieste. Šľapať a stať na mieste. Jasné? Tak skúsime. No, teraz budeš šľapať. Nie, pôjdeš prvý, lebo my ti utečieme. Choďte chvíľu význak si mal, ja pôjdem s ním pozadu, potom si nás veď počkajte. Lebo to budeme každú chvíľu stať. No a čo? Lebo ja si potrebujem vody. Za týmito zatačkami je odpočívadlo. Tak tam. Však si vravel, že zájdeš až na hranicu. To Max hovoril. Aj ty si vravel. Ja som to hovoril, že tu ideme do vody. Že budeš vládať až do Poľska. Tak. Nie rýchlo, normálne pomaly. Komu bude čo? Kde máš okuliare? To nič. Veď sa nikam neponáhľame. Naháňa nás takto nikto. Za 2 dní zmeškali opekačku. Kde idete na opekačku? Doma opekám. Hej. Môžeme si ísť pofajčiť. Prečo nemáte? Tak. Ak nebude roztop. Hej, nie, tu máš. Dáme na folii, dobre? Vydám, sú tu 2. Hej, no vidíš, bráchame čo máme si. Ja to ešte, čo sme mali dať Adamovi. Chápeš? Nechce to tam stať. A my sa chceme dostať. Dostal silu Boha. Najbližšie stojíme.
Jaša? To čo je? Baterka. Baterka? Akú baterka? Baterka a tu je motor, elektromotor a pomáha mi ťahať. To už máš ako elektro? Ja mám elektro. Tak čo nie je fér? To poviem. No, dobrý. A my tu sa trápime a ty máš elektro. To sa pozrie. Prečo sa musíme trápiť? Mami, dedo má elektro. To si ešte raz zistil? Hej. Ale som si myslel, že sa do toho tak jaša, že to platí. Oh no. Čo? Elektro? Dedo, to preto si tak Áno. Na väčšinu panelku vojakov červenej armády a všetkým obetiam, ktoré padli počas druhej svetovej vojny, boli oslobodzovaní od celiesy. Kde bola vojna? Všade bola vojna. V Zemnižnej? Čo? To bola svetová, Maxim. Druhá svetová vojna, čiže na celom svete bola vojna. Že v Nižnej. Áno, oslobodzovalo sa radom. A ti starky, kedy si rozprával, ako ukrývali vojakov. áno. A skončila vojna, keď mal starky 9 rokov. No vidíš? Oslobodili od cední 28. 1947. Poďakovanie od občanov 50. výročia oslobodenia obce 28. Takže pred 3 rokmi, ako som sa narodil. Doma. Neušili. Potom sa ide takto a tam hore na kopci je ďalšie odpočívadlo. Hej. Poď, kým šľapelevo sa otočí, naspäť nebudeš vidieť. Mobilom. Alebo mobilom. A kde to chcete ísť kúpiť? Ešte mi povedz. Bývate za mnou, lebo tu je Bitonová alianza, tu nie je žiadny obchod. Ani nikto. Tak hore vidíš. Ako to môžete vidieť? Ja som videl, ako tu lojú. Ja som fotograf, ja mám na takéto merky. Dobre, dávam príklad. 1 plus 1. Áno, Na koľko? presne. Koľko, ha? Presne toľko je. 5. Vravím, presne toľko. Vás čakáme, že sa stratili. Ja som sa stratil, baterku som si menil. Aha. No poďme. Ste mi riadne utekli. Pri aute. Čo si počul? Hej. A ja si tak potichučku, že si nevšimneš. Tak by zadáš kód, ale ho nesmieš zabudnúť. Čau. Aj preto otočenie. No? Píska? Uh-uh. No. Ale svieti.